štvrtkovej emisii Dobrý večer Vojvodino vám emitujeme čas atmosféry zo tradicijného 8-marcovského koncerta, ktorý pririchtali Ďurďovskí amatére. Pripovetka o zajednickim životu našoho i njemeckoho narodu na teritoriji Vojvodini rezervovana za drugu čast emisiji. U trecej časti vas upozname zo s dvoma šivačkami zo skocura, ktori šiju ruske narodne oblječivo. Dobri večer Vojvodino na štvartog na 20 hodzin.